videám. Bude to video z AuraCraft. Presne tak, niektorí to možno poznáte, niektorí nie. A ešte predtým, než začneme, tak dajte like, odber, zvonček, aby ma viac takých videí neuniklo. No a poďme na to. Ide o to, že proste musíte si niečo vykraftiť. Napríklad dám Yin Yang a Stone. Fire je Yin Yang. Time a Yin Yang je RNG. OK. Ja nemôžem dať ale Stone. Time je čo? Nič. Počkaj, Stone a Yin Yang je čo? Ešte ja dám RNG a Wind. Stone nič. Wind a Fire. Energy. RNG a Energy. Nič. Ale čo je Wind a Stone? Eternum. Energy a Eternum. Nič. RNG nič. Kamo, počkaj. Tam hodím všetko. Water a Yin Yang je Monk. Čo je Monk? Ja aj toto. Čekuj. Dobre. Spirit. A keď dám Fire. Kamu ja mám life. Ja už mám life. Ninja! Ja som ninja. Hej. Power a RNG nič. Počkaj, a keď dám Earth Nič. a Ninja? Mám plán. Ja nemôžem. No ja tu idem všetko náhodne. A čím si to dal? To ja ani neviem, ja všetko náhodne hodím a ono sa to proste eventuálne raz nejako vykraftí. Proste ja neviem, čo tam všetko je. Toto je divná hra. 500. Ale mám... Je! Kámo, speed! Speed! A išiel speed! Bro, išiel speed! Ja som išiel speed tuto. Tak nič, bro, ja som išiel speed. Počkaj. Earth a water. Plant. Plant a life. Nič. Ja dám water a time. Ice? Bro, ice. Ja som akože ľadový. A Yin Yang a Ice sa nedá dať? Nedá. Yin Yang a Stone, Yin Yang a Monk, A lock. Yin Yang a počkaj, Ice a Earth. Kamo ja mám... Ja som nejaký Glycer. Kamo, ja mám Glycer. Pozri na mňa, som Phoenix. Kamo, ja mám Glycer. Ty si Naruto, alebo Ne, ja nejaký som Goku. Phoenix. Ja som všetci Phoenix. Ja skúsim dať Máme. Speed a Glacier. Počkaj. Time a Earth. Čo to bude? Počkaj, toto mám úplne pohádzané. Time a Yin Yang. Dobre, ja toto RNG. idem preskúmať niekde, počkaj. Čo je to? Tu si môžeš kúpiť za Robuxy a pás. Ja aj toto sú za Robuxy iba. Tak nič. Dám End. Kámo, tu majú ľudia Ja to rôzne idem aury. Počkaj, kde si? No, si? ja tu idem. Ja dám, skúsim dať Water a Ninja, alebo Water a Ninja. Tak nič. Water a Ice, nič. Water a Glacier, nič. Water a Speed sa nedá dať. Plant a Time, to dáva zmysel. Life. Monk a Water. Life a White Time. a Monk. Dead. Keba som našiel Dead. Ajajaj. Kámo, ja som našiel Energy, ja mám Energy. Okay. Ja keď dám Energy a Speed. Kamo, ja mám Necromancera. Bacha, ja mám Ale to čo je, kámo? Toto je tak strašne hnusná hra. Reálne. Kamo, ja mám Netopiera. Speed a Fire nič nedá. Ono tu sú, ja to nechápem, ono proste ty tu niečo iba na... Empire. Ty tu proste iba niečo nahádžeš a raz za čas sa ti to podarí. To je divné. Musíš rozmýšľať. Ja mám druhú Energy, more. Mám druhú Energy. To je nemožné. Počkaj. IP pass tu je nejaký. A keď dám library, ja tu mám toto. Nič. Wild. Water, plant. Počkaj, čo toto je? Stack? Nič, kamo, mám lávu. Ty máš lávu? Čím si to získal? Musíš dať earth, Earth? musíš dať zem a oheň. Earth? Fire. Áno, mám lávu! Mám lávu, bro, som láva. Lávový muž. Dead, láva. A energy a láva? Kamo! Eruption, ja mám erupciu. Čekuj, kde si? Počkaj, kde si? Ukáž erupciu. Ja mám eruption. Kam? Tak eruption je fire. Light. To je brutálne. A keď dám eruption a stone? To sa nedá. Infinity. Eruption a Ale energy. Infinity nefunguje absolútne. Eruption a glacier? Nedá. Eruption a ninja. Eruption. A
Eruption a Yin Yang. Mám speedy. Eruption a Power. Earth. Yin Yang, Earth. Aj nič. Kamo, ja mám krast. Kámo, ja mám nejakú Ja mám wind, ja mám tornádo. To jak si spravil? Neviem, to mám proste wind iba. Dá sa. Tornado, kamo, wind. Ja mám plazmu, kam ja som získal nejakú plazma. Plazma eruption. Nič. Počkaj, wind. Tornádo. Wind a crust. Ty máš A ja tornado, som ty to vole. Kámo, tornado je dobré. Počkaj, wild. Tornádo a Nie. tornádo. Kamo, toto je hrozná hra. Tornado, ale- Speed! Ja, ale speed už mám vlastne, tak nič. Stone a lava. Nejaké Stone a spout. speed. Fire a spout. Nič. Stone Spout a a tornádo. crust. Nič. Čo mám robiť? Stone a eruption. Life. Nič. Plný. Už neviem. Už nemám skoro nič, už neviem. Kámo, čím si toto získal? Ja ani neviem. Ja náhodne hádžem. Mám sa získa niečo. Nič. Ice, Empire, energy, bad. ice eruption, ice lava, ice crust, ice glacier, ice speed. A ja toto takto nahádžem, všetko skúsim. Wind a water. Aj keď neviem, či mi to pomôže. A fire, počkaj. Ninja a wild, nič, čo mám dávať, nič, kámo. Energy, fire. Toto tu nič nedáva, to je hrozné. Fire. Intern. To je hrozné, kámo, to tu nič nedáva proste. Ja už neviem nič nájsť. Už to Ani ja. dávam. Asi A by som... idem preskúmať mapu. Idem aj ja. Kámo, vieš mi s niečím poradiť? Tak, neviem. Neviem, čo máš a čo nemáš. Rare auras. In stock coinov. Počkaj. Set. Card bonus 30 coinov. Kámo, čo? Set. Ok, ja mám cycle a set. Ja mám set tiež. Plus Dobro. 10. Plazma. Duplikát je plus 10, ok. Kámo, ja som set, ale to dáva strašne. Ja tu idem... Ja mám joj. Čo máš? Joj. Jojo. To musíš dať set a cycle. Set a cykl, neviem, počkaj. Ale kde mám, ja mám set a cykl je kde, počkaj. Neviem, či máš. Nemám cyklu. Abo. Set a ninja. Group member proof. Set a bad. Ja mám Tornado, 10. eruption. Lava. Reward. A neviem. Joj. A infinity. Ne. A time. Ja mám Future. 255 Future. coinov, kámo, Hind. Mám dokonca Water future. plus water. OK, počkaj. O, Keď dám water. Infinity. A water. Damn. Kámo, ja mám oceán! Ja mám oceán! Si ho urobil. Water a water. Aha. Set. Circle. Kámo, mi to vyhľadal circle. Dve circle. Počkaj, čo je No a musí circle? dať cycle. Daj to cycle a set. Dokopy. A kde je set? Počkaj, ja mám... Nemám set. O, OK, kam. Joy? teraz som Ja som získal Joy? milión nových Kámo, ja vecí. som Joy. Joy, proste Joy. Enjoy. Kamo, ja som získal teraz asi, že 30 nejakých nových. To len kvôli tomu, že som každé jedno spojil dokopy. To isté. Kámo, To fakt, to brutálne. sa dá? Ukáž, počkaj, skúsim Hej. energy a energy. Plasma, eruption a eruption sa nedá. Chrast a chrast sa nedá. Oceán a oceán sa nedá. Joy a joy sa nedá. Plazma a plazma sa nedá, kamo. Jak si to získal? Time. Infinite. Mám strašne veľa Infinite. vecí teraz. Ja, infinite. Kam skúsim monk a monk. Nič. Yin yang a yin yang. Earth To ne každé and sa earth. síce podarí, ale väčšina, hej. Wild and wild. Air. Fire and fire. Ok, kamo, získal som dokonca magiu. Wild fire. OK. Water. A water som už skúšal. OK. Počkaj. And. Idem sem.
147, tak kúpim toto. OK. Mám plus 50, to je duplikát. Tak nič. To sú nejaké, že rare auras, kámo. Ja by som chcel 0,5 hax. Prosím. Cirko. Aj. Duplicates. Tak to je ničomu mi. Kamo, čo tu majú brosati za auru? Oni tu majú také divné aury. Kráva 20 aura, boom, 92. Ja tu, kámo, v šope točím nejaké, vole, one. Ja idem úplne random veci. Kamo, čo to je? Ja mám už to strašne veľa. A neviem, koľko natáčame. To je jedno úplne. Čakaj, craft. To budeme. Niečo nové? Ešte ľudia, keď dáte na toto video 10 lajkov, Cloud. tak keď dáte 10 lajkov, tak alebo ne, keď dáte 5 lajkov, natočíme ďalší diel. A Dobre. keď dáte 10 lajkov, tak natočíme to dovtedy, dokým nezískame všetky aury. Presne tak. A tých aur je tu fakt strašne veľa. Takže sa máte na čo tešiť. Takže za 5 lajkov proste natočíme úplne kompletne všetky aury. Kamu, čo je v týmto? V tých barakoch asi nič není. Ja toto idem celé sa skúsiť preskúmať. To je shop. Tam je nejaký lietajúci balón. Dá sa tam stať vôbec nejako? Podľa mňa ani ne. Podľa mňa ani nedá dostať. No. Tam je nejaký vodopád. Dávam si potom fajt, že kto má lepšiu auru? Asi ty, lebo ja ich mám málo. Čo keď dám cloud a cloud? Ale ide o to, že ako budeš doma viac, ide o to, kto má peknejšiu. Mám peknejšiu? Fúha, ja neviem, ja mám všetky škaredé. To zase 19 na hint, 19 robuxov. Dá sa to, kamo čo, počkaj. Počkaj. Čo to je? Ja som niečo získal. Plus 25 coinov mi to dalo, kamo, yes. Počkaj, no to je dobré. Ja idem točiť túto, kamo. Ja idem túto craftiť. Keď dám bed a bed, tak to sa nedá bed a cloud. Bed a air a cloud. The sky! Wow! Kámo! A sky a cloud, počkaj. Kámo, čo? Ja mám space? Tak ja som vyhral, ja mám space, kámo. To robí ako? Kámo, space. Tak ako sorry, ale... Tak space som vyhral, kámo. Záleží, či je pekný. No je pekný, kámo, to teda je pekné. Tam niečo je? What? Počkaj. A to moje tornádo je brutálne, že pekné. Kámo, mňa to niekam portlo. Aha, to je na začiatok. Aha, tak nič. Som myslel, že ma to niekam portne a to je na začiatok. Bro. Čekuj, kámo, čekuj, čo mám. To je tá aura. Čekuj. Ja nevidím. Ja som teraz si vyberám auru tiež. Bro. Ale ja mám nejakú peknú. Čekuj. Ty máš nejakú kríž. Jak si získal túto? Ktorú? Tu, čo máš teraz na sebe. Ja neviem, ktorú mám teraz na sebe. Takú s krížom. Jaj, to je dead. To je pekná. A tu si získal? Teraz neviem. Už. Čekuj, jak mám ja. Pekná. Tá sa mi ľúbi. Tá sa mi ľúbi mega. Ale ja mám brutálne dobre to tornádo, ale... Neviem, jak je na tom tvorné tornádo. Kamo, ja sa pozriem. Ja mám 92, tak kúpim za 50 cc. Mám brutál. Super. Ja mám také chobotiny, kamo. Také chobotiny. Ako toto je hrozné. 3 rolls, 10 rolls. Prosím, ne. Kamo, zase set. Ja mám furt set. Ja to nenávidím to set. Od dneska, kamo, ak mi ešte raz spadne set, tak ma tak strašne porazí. Ako budem naštvaný už, fakt.
To je hrozné. Set je najhoršie. Set je najhoršie zo všetkých. Fakt. Kamu, keby si mal... Ty počúvaj, ty proste dostaneš, ty si zaplatíš 50 a dostaneš 25. No. Len kvôli tomu, že máš 3-krát tú istú proste. Ty sa tam niekedy nejde dostať do toho shopu, to je divné. Coin. To mi pridalo nejaké prachy, myslím. Koľko máš tých coinov ty vlastne? Ja neviem, kde to vidím, ale... No, keď pôjdeš do shopu. A. 56. 56? Kámo, toto sú hrozné eury. Toto sú tie najhoršie eury, kámo, najhoršie. A keď dám späť a späť? Wow, kámo, čekuj. Jak si získal hento? Hej? Jak si získal to, čo máš ty teraz? Ja neviem. Ale vieš, no nechceš povedať. Kamo, jak mám vedieť, jak to je? Ja mám random klikám. Bro, tak ja som niečo nahádžem z nejakých oných. Musím to nejako prehodiť. OK, tak nič. Takže za 5 lajkov zozbierame všetky tie aury. My sa s vami na teraz lúčime a čaute. Môžete povedať, kto z nás dvoch má peknejšiu auru? No, lenže ja teraz nemám úplne najkrajšiu. Každopádne, to by bolo všetko a čaute. Čau.